predchádzajúcom videu sme skončili o Velux roletách. Dneska si v ďalšom videu povieme ďalej. Ak nechcete ešte ďalšie video zmeškať, tak určite dajte sledovať alebo odoberať na YouTube, pretože toto je podľa mňa najkrajší katalóg, aký dokedy zatiaľ vyrobil, čo som ja videl. Poďte sa na to pozrieť. V poslednom videu sme videli tieto neprehľadné roletky a všelijaké tie vzory, čo tu majú oni, alebo polopriehľadné. Hej, neprehľadné, takéto tmavé. To sú teda rolety, takéto na okná. Hej, či už s reguláciou, alebo úplne neprehľadné, alebo dokonca aj kombinované dve rolety v jednom. Potom tu máme také kombinované farby. Sa to ťažko otáča, pretože je to taký veľký katalóg. Ale pozrite sa na toto. Color by You. Detská kolekcia dokonca. Pozrite sa, rodičia, ak ste tu niekto, takéto roletky môžete mať v detskej izbe. Pozrite sa na tie krásne vzory.